Tomu ver. Dobre, prvý je Big Bass Hold Spin. Ideme tam. Počkaj, ešte nie. Ešte nie skončili stávky. Koľko je v stávkach? Bude tam rekord alebo nebude? Máme tam zatiaľ 289 ľudí v stávkach, 800 000 pointov. To chcete byť súčasťou, chat. To chcete byť súčasťou, verte mi. Dáme cez milión. Mali by sme ešte naházať pár, 40 sekúnd do konca. Ešte pár pointov a máme tam milión. Pome, hecnite to do piče. Však to len body, nie? Buď vyhráš alebo prehráš. Taký je život. Taký je život. Cez milión pointov je tam, kamaráde, je tam. Ináč, prečo tak je, že tie pointy nepoužíváš toľko ľudí, vieš? Aj na Twitchi sme mali proste fakt, že 300 ľudí, 350 vonom, ty kokos. V týchto pičovinách. Čiže vy sa bojíte hazardovať do piči. Mali by sa snažiť. Lebo ich nemajú. Myslíš, že verili predtým a popálili sa aj kokot? Alebo sú tu boti? Možno. Dobre, poďme. To je takýto bonus. Dobre, mám 23 €. Máme 23 evríček. Ešte jedna minca aspoň? Mohla by prísť, nie? To nemôže skápať, že nie? To je pičovina, skurvená! Druhé bolo čo? Gates, obyčajný Gates. To je pre tisíckovič obyčajný. Krát 2. Dobre, máme krát 2, poďme. Škoda. Takže 8 dead spinov, dá sa povedať. 9. 10. 11. 2. Za bonusy 20x. 23x, aby som bol presnejší. Tri, prosím, ďakujem. Hneď 2 naraz, bum bum. 1, dobre, hneď 2 naraz, 3 krát 3. Dobre, teraz hneď ďalší krát 3 spiny. Dík. Jak to bude zase 23 €, tak to bude monitor. Ty žebrak, skurvený. 34. Tak, a je to tady. Nech ho bej, no, ať si to vychutná. Ďalej tam bolo čo? Stál jako prase, takže lidi sledujte to. Zeus versus Hades, červený. Vidíte to? Majstare, stávej. Stávej.
Dík, že si mě donutil vsadit. Však buď alebo áno, ja som nebral, že máš sadiť na áno. To čo je zas, jaké načívanie funkcie? No, to je herec, herec. Yikes, a je zle. Potrebujem skore 2. Dobre, potrebujem v prvom, v druhom, alebo v druhom, štvrtom. Krát 8, pekne. Poďme, druhý, prvý, druhý, alebo štvrtý, poďme. Prvý, druhý, alebo druhý, štvrtý. Prvý, druhý, alebo druhý, štvrtý, poď. Staneš. Stávej, Druhý, štvrtý. stávej. Piatý ako je mi úplne kokot platný, popravde. Sa na nohy. Dobre, teraz chceme druhý, štvrtý rýchlo a je dobre. Stávej. Druhý, štvrtý rýchlo. Maj sa rozstať. Ty žebrácka skurvená nula. Vykurvená. Dobre, čo dáme teraz? Starlight 1000. Let's go. Stardust magic. Dobrý štart. Hoď. OK, dobrý štart, dobrý štart. Dobrý štart máme, dobrý štart. Krát 9, 14 spinov. Toto môže byť zatiaľ najviac, čo sme mali. Možno som to zakríkol. Light speed. Dobre, modré hviezdičky. Srdcia, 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 srdcia! Dobre, následok máme veľký. 21, 5 spinov krát 21. Tyrkisové do žltých, tak nič. Dobre, 26. Retrik, mesiace, alebo nejaký symbol dobrý. Dobre, mesiace, modré. Dobre, prosím, modré do mesiacov. Modré do mesiacov. Modré a hoď. Kokot! Žlté do modrých. Tak modré do žltých. Dík. Tak. Úchylačka, skurvená. Hoď. Hoď, alebo daj ešte žlté. Dobre, žlté do modrých. A hoď. Červené? Nič. Škoda nie je poradný násobok, to mohlo byť dobré. Fearless. Dobre, môžete hodniť krát 500, napríklad akože na dobrom tumbli, to by nebolo akože od veci. To by bolo fakt, že v pohode. Dobre, hoď. Hoď! Hoď! Ty guma! Bejterská! Žlté, zelené, hoď.
Dobre, žlté. Žlté. A hoď znovu. Dobre, hoď znovu, prosím ťa teraz. Bum, červené. A hoď. Dobre. Zelené do modrých alebo žltých. Nič. Zelené do červených, do fialových. Nič. Zelené, fialové do modrých alebo žltých. Do prsteňov, do prsteňov, do prsteňov. Dobre, prstene alebo žlté. Prstene a hoď. Ty kokocká, močálska svinia. Dobre, čo mi teraz? Koľko chýba, čet? Ja som povedal, že 750. Tak to akože bude na hrane. Starlight obyčajná. Ešte sa nedeš, že sa môžete prejebať. Mohol byť retrik. Bohužiaľ. Krát 2. Protože krát 2 dává, no neviem, kokot vyjebaný. Modré. Dobre. Stávky, chlapci. Dobrá práca. Náhodička síce, ale tak nič nespravíš. Predictions. Gratulujem. Výhercom. Vy, čo si mi verili, gratulujem, užite si pointy. Pochybovači a ven. Dobre, kam mi teraz? Pragmatic. Sugar Rush 1000. Stejne to prejme na Blackjacku. Kamarátko, to bude tak rýchly cash out, že to si ešte nevidel. To je super automat. Toto odporúčam hrať. To je najlepší automat vôbec, čo existuje. Ďalších 23 €. Big Bass Splash. Dobre, pochytaj všetky ryby a je pohoda. Dobre, viac háčikov. Dobre, chceme 2 free spiny. Dobre, teraz chceme viac rybárov. Viac rybárov. Ty kokot! To čo je? Jaj, to je 20 €, že 2000, ty pičo! To som mal prepnuté na tie body.
Takže iba jeden rybár, akože v celom bonuse bude mať iba jedného rybára, myslíš povedať? Kde je tá kurva, čo hľadám, tyve? Osem krát 5, super, ty kokot. Zjedol si mi kokot, fakt. Páň, ďakujem za 10 saby, díkes. Zlatíčka. Srdiečko. Úžas. Esa.